Prvým občanom mesta Vranov nad Topľou v novom roku 2016 je tento malý fešák Martin Klimko zo sídliska Lučna vo Vranove nad Topľou. Narodil sa 1. januára o 15. hodine a 15. minúte vo Vranovskej nemocnici. Váži 2460 gramov, meria rovných 45 cm a je v poradí druhým dieťatkom partnerov Henriety Klimkovej a Milana Guteka. Malý Martinko prišiel na svet o trochu skôr ako mal cisárskym rezom za výraznej pomoci operačného tímu, a to doktora Stanislava Podolského, doktora Michala Zelizňáka, detskej lekárky Mariany Fajdelovej a operačnej sestry Ľudmily Tkáčovej. 24-ročná mamička a jej synček sú v úplnom poriadku, tešia sa dobrému zdraviu a užívajú si vzájomnú prítomnosť. Podľa mamičky je Martinko pokojné dieťatko a veľký jedák. Doma na ňo čaká nielen pripravená detská izba, ale aj šťastný otecko a 1,5-ročný braček Miško. 4. januára prišiel mamičke Henriete a jej synčekovi Martinkovi zaželať pevné zdravie a život plný lásky primátor mesta Ján Ragan. Ku kytici kvetov a detskej knižke pridal aj peňažný dar na prilepšenie v hodnote 200 eur. Zároveň navštívil primátor Vranova aj prvého občana Vranovského okresu. Je ním Marek Janočko z Nižného Hrabovca. Na svet sa prihlásil 1. januára presne 55 minút po polnoci, váži 3400 gramov, meria 52 cm a je prvým dieťatkom manželov Denisy a Mareka Janočkových. V minulom roku sa na gynekologicko-pôrodníckom oddelení Vranovskej nemocnice vykonalo 924 pôrodov, čo je o 3 menej ako v roku 2014. Narodilo sa 932 novorodencov, z toho 8-krát dvojičky. Počet otcov alebo iných sprevádzajúcich osôb pri pôrode vzrástol na 76.